svojou malebnou scenériou, prekrásne tvarovanými kopcami, poskytuje výborné podmienky pre rozvoj dnes najpopulárnejšieho zimného športu u nás – prelyžovanie. Lyžiarske strediská ponúkajú upravené zjazdovky, na ktoré vás dopravia moderné vleky a lanovky. Spolu s kvalitným servisom sa snažia uspokojiť stále náročnejšie požiadavky lyžiarov. Dnes len málo kto vie, ako sa lyžovanie dostalo do Turca, ako sa vyvíjal výstroj a s ním spojené školy lyžovania a kedy sa už dá hovoriť o organizovanom lyžovaní. Ak to chceme spoznať, musíme sa vrátiť hlboko do histórie. Počiatky lyžovania totiž podľa archeologických nálezov siahajú až 5000 rokov dozadu. Najstaršími svedectvami sú nástenné maľby dvoch lyžiarov v Norsku a skupinka 15 lyžiarov v Rusku. Lyže a snežnice sa používali hlavne na pohyb po snehu. Výraz ski, dnes označujúci lyže, pochádza z islandskej reči, kde slovo ski znamená kus dreva. Prvýkrát je lyžiarsky švih Laponcov popísaný v talianskej literatúre v roku 1701. Len čo sa dostanú na sklon terénu, zmeravejú ako sochy, nechajú sa sklzom viesť, urobia švih a pokračujú novým smerom. V roku 1850, teda o skoro 150 rokov neskôr, v norskej Kristianii predviedol Sonrde Norheim dva druhy oblúkov. Prvý, rýchly, znožný, dostal meno podľa miesta, kde sa uskutočnila ukážka, Kristianka. A druhý, tiahli v pokľaku, pomenovali podľa miesta, odkiaľ Norheim pochádzal, Telemark. Predvedené oblúky predstavovali základ pre následné školy lyžovania. Snežnice a lyže si čoskoro našli cestu aj do strednej Európy. Lyžovanie na Slovensku predstavovalo jednu z foriem turistiky, z ktorej sa vyvinula zimná turistika na lyžiach. Išlo o zoznámenie sa s technickou novinkou umožňujúcou zábavu na snehu. Nepredstavovalo prostriedok na získavanie potravy. Prvé lyže na Slovensko, a teda aj na územie Rakúsko-Uhorska, priniesol v roku 1865 z Nórska starosmokovský magister Karol Kornides, ale nie sú správy o tom, že ich aj používal. Najvýznamnejšou osobnosťou pri vzniku a šírení lyžovania na našom území bol doktor Mikuláš Sonták, kúpeľný lekár v Starom Smokovci. Sám ich používal na poľovačky a turistiku a v roku 1878 dokonca zlyžoval Slavkovský štít. Lyže sa stali súčasťou aj vojenského výstroja CK armády už v roku 1876 v posádkach v Kežmarku, Levoči a v Spišskej Novej Vsi. Prvé lyže sa v Turci objavujú na prelome 19. a 20. storočia zásluhu grófa Révaja. Ten si dal postaviť poľovnícku chatu pod Snilovským sedlom vo výške 1200 metrov. V zime sem pozýval na lyžiarsku turistiku priateľov z Viedne a Budapešti. Chlapci z Turian im robili nosičov, pričom na chatu išli na požičaných lyžiach. Doma si potom vyrábali lyže a v lyžovaní napodobňovali grófskych hostí. Na návštevnosť Turca malo podstatný vplyv budovanie železníc v Uhorsku. V roku 1873 získal Turiec spojenie s Budapešťou. Z ľahkej dostupnosti ťažila aj atraktívna Kremnica, ktorá sa stala druhým najvýznamnejším strediskom lyžovania na Slovensku po Štrbskom plese. V rokoch 1912 až 1917 v Turci pravidelne lyžovala skupina maďarskej inteligencie. Išlo zväčša o zamestnancov železničných dielní vo Vrútkach. Podnikali túry na Martinské hole, Minčol a Maguru. Lyže mali drevené viazanie a používala sa jedna dlhá palica. Musíme si predstaviť, že Martina Vrútky boli mestečká približne s 5000 obyvateľmi.
Vďaka výstavbe podnikov, akými boli pivovar, tzv. Stoličková, celulózka a železničné opravovne, sa premieňali z agrárnych na priemyslové strediská. Prvým spolkom v Turcii, ktorý sa zaoberal turistikou a lyžovaním, bola turčianska sekcia Maďarského turistického spolku, založená v roku 1892. Spoločne so Žilinčanmi využívali révajovú chatu patriacu Karpantenverajnu. V ostatných častiach Turca sa lyže objavujú len ojedinele, a to vďaka nadšencom lyžovania. Svoj obľúbený šport robili v ťažkých podmienkach s primitívnym výstrojom. Po skončení Prvej svetovej vojny sa rozpadla Rakúsko-uhorská monarchia a vznikla Československá republika. Jej vznik priniesol lepšie podmienky pre rozvoj organizovaného lyžovania. V roku 1918 Vrútočania organizovali turistické lyžovanie. Zakúpili 15 párov lyží, ktoré požičiavali a organizovali kurzy lyžovania. Takmer každý rok organizovali preteky v Kľačanoch a na Magure. Zúčastňovali sa na zjazdových pretekoch na Martinských holiach a na Chlebe. Vrútockí lyžiari organizovaní v klube slovenských turistov a lyžiarov propagovali lyžovanie aj netradičnými formami. Zriadili malé lyžiarske múzeum, zakúpili filmovú kameru a chodili po vidieku premietať filmy o lyžovaní a krásach prírody. V Martine najmä vďaka českej inteligencii založili v roku 1921 klub československých turistov. V klube bola dominantná turistika a lyžovanie sa rozvíjalo len veľmi pomaly. Bolo to hlavne formou vychádzok na lyžiach na Bukoviny, Bystričku, Osikovo a zdatnejší na Martinské hole. Až od roku 1930 sa začali pravidelne usporadovať preteky v behu na lyžiach na 18 km a hliadky na 10 km z Bukovín na Bystričku a späť. Veľký vplyv na rozvoj lyžovania v Turcii malo sokolské hnutie. Prvé lyžiarske krúžky Sokola vznikli v Martine a vo Vrútkach v roku 1923 a o 6 rokov neskôr v Sučanoch. Prvé lyžiarske skokanské mostíky v Turcii postavili vo Vrútkach. Tie umožňovali skoky dlhé 22 metrov. V roku 1920 uskutočnil Sokol Vrútky prvé lyžiarske preteky v Turcii za účasti 100 pretekárov. Bol to propagačný beh ulicami mesta. V rámci podtatranskej župy sa usporadúvali župné prebory a víťazi štartovali na celoštátnych pretekoch. Pripomeňme si mená najlepších: Cerian, Floch, Vajda, Beranovský. Vo vtedajších štúbňanských Tepliciach mala záujem o turistiku a lyžovanie predovšetkým miestna inteligencia. V roku 1923 založili odbor klubu československých turistov a lyžiarov. Organizovali výlety do okolia a turistické lyžovanie. Po roku 1930 však bola jeho činnosť minimálna. Sučiansky odbor klubu československých turistov a lyžiarov vznikol v roku 1929 a úzko spolupracoval s vrútockým odborom. Obľúbené boli nedeľné výlety na lyžiach do Sklabine. V Sučanoch pôsobili aj miestni sokoli, ktorí organizovali preteky v zjazde z Malého Fatranského kriváňa. Seriózny prístup k pretekárskému lyžovaniu sa datuje od roku 1937, keď sa vytvoril lyžiarsky krúžok pri klube československých turistov v Martine. Ten im otvoril dvere k účasti na lyžiarskych podujatiach organizovaných Zväzom lyžiarov Československej republiky. V tom roku sa uskutočnili prvé preteky v zjazde na Martinských holiach o pohár Karola Kerna. Karol Kern prišiel chatárčiť z Tériho chaty na chatu klubu československých turistov na Martinských holiach a od samého začiatku sa snažil spropagovať Martinské hole. Približne do roku 1930 sa lyže vyrábali z jedného kusa dreva, javora, hraba, buka a najlepšie z jaseňa. Telemarský tvar lyže sa vyrezával z vysušených dosiek.
Tie sa zo spodu natierali včelím voskom a parafínom, z vrchu prevarenou býčou krvou zmiešanou so soľou. Viazaní bolo veľké množstvo, prevažne severského a alpského typu Huitfeldt. Po roku 1930 sa začali vyrábať lyže s umelými sklznicami a kovovými hranami. Už sa delili podľa disciplín na zjazdové, bežecké a skokanské. Lyžiarske viazania boli lankové s kovovými čeľusťami, tzv. Kandahár. V Turcii bolo toto viazanie veľmi rozšírené, pretože verné kópie vedeli vyrobiť v železničných opravovniach vo Hrútkach. Lyžiarky boli stále šnurovacie, ale už boli pevne spojené s lyžami a už mali oplechované špičky. Prudký rozvoj turistiky v Turcii po prvej svetovej vojne si vyžiadal postavenie chát. Dovtedy jediné ubytovacie možnosti poskytovali koliby a seníky. V roku 1928 odbor klubu československých turistov a lyžiarov v Martine prerobil na Martinských holiach bývalú ubytovňu pre pastierov statkára Reichla. Pomenovali ju po národovcovi a priekopníkovi lyžovania v Turcii útulňa Andreja Halašu. Pre ľahší prístup a vývoz materiálu vybudovali cestu na Martinské hole známu ako Serpentínky. V roku 1935 dal klub československých turistov do užívania ďalšiu chatu na Martinských holiach s kapacitou 60 až 70 ľudí. Mala už elektrické osvetlenie, vodovod, ústredné kúrenie. Ročne ju navštevovalo až 3000 ľudí. Vrútocký odbor klubu československých turistov a lyžiarov dal v roku 1926 do užívania na Kľačianskej Magure tzv. Lamošovú útuľňu s kapacitou 25 postelí. Bola to prvá chata postavená klubom československých lyžiarov v Malej Fatre. V snahe sprístupniť pohorie Veľkej Fatry odbor klubu československých turistov a lyžiarov stával v rokoch 1936 až 1939 chatu pod Borišovom. K rozvoju turistiky a lyžovania prispeli aj dve súkromné chaty v blízkosti Martinských holí. Bagarova chata pod Minčolom a Flochová chata v oblasti, kde je dnes údolná stanica Lanovky. Vrútockí lyžiari z menej majetných rodín využívali na pobyt v horách koliby pastierov. Nazývali ich minčolskí jazdci. V období slovenského štátu sa zlúčil klub československých turistov so Sokolom a vytvorili jednu z najsilnejších organizácií turizmu a lyžovania. Klub slovenských turistov a lyžovania. V slovenskej armáde vznikol nový fenomén organizovaného športu – oddiel armádnych pretekov. Po druhej svetovej vojne sa obnovila činnosť Sokola. Od roku 1957 organizovaný šport turistiky a lyžovania zabezpečovali Dynamo a Spartak Martin. V roku 1956 sa zrušilo štátne riadenie telesnej výchovy a športu a spoločensky zodpovedným orgánom sa stala dobrovoľná organizácia ČSTV. V roku 1957 vznikla telovýchovná jednota Spartak Martin, v rámci ktorej pracoval odbor turistiky a lyžovania. Zriadením experimentálnej lyžiarskej základne v roku 1960 vzrástla členská základňa prevažne vďaka lyžiarom. To malo za následok rozdelenie odboru na lyžiarsky a turistický oddiel. Výsledkom dobrej organizácie a zápalu lyžiarských funkcionárov sa vybudovali lyžiarske strediská Martinské hole a Sklabinský podzámok. Rozvoj lyžovania bol nemysliteľný bez rozvoja lyžiarských zariadení. Chaty zásluhou odboru klubu slovenských turistov a lyžiarov boli pomerne rýchlo obnovené. Chýbali však kvalitné zjazdové trate, slalomové svahy a lyžiarske vleky. Lyžiarsky oddiel Sokol Martin pozval v roku 1949 ako odborného poradcu na výstavbu tratí Ľuboša Brchala. Ten vytýčil na Martinských holiach 3000 metrov dlhú zjazdovú trať a nový slalomový svah.
Na lyžiarsky vlek nebolo dostatok peňazí. Preto martinskí lyžiari odkúpili z letiska v Tomčanoch 2 prenosné letecké navijáky. Tie slúžili ako vleky v rokoch 1956 až 1958 na Martinských holiach a na Borišove. Prvý ozajstný lyžiarsky vlek, poháňaný motorom Turdus, bol postavený v roku 1957 podľa konštrukcie Viléma Krausa. Zvýšený záujem o lyžovanie si vyžiadal aj ďalšiu výstavbu lyžiarskych zariadení. Začala intenzívna výstavba lyžiarskych tratí, vlekov a chát. V roku 1969 bol lyžiarsky vlek číslo 1, o 2 roky neskôr lyžiarsky vlek číslo 2. V roku 1974 pribudol moderný lyžiarsky vlek francúzskej výroby Pomagalský. V rokoch 1986 až 1988 boli pôvodné vleky Transporta nahradené vlekmi Tatra Poma. Hodinová kapacita sa tak zvýšila na 4500 osôb. Na sprístupnenie Lúčanskej Malej Fatry bola rozhodujúca výstavba sedačkovej lanovky v roku 1972 s kapacitou 300 osôb za hodinu. Jej prevádzka bola ukončená v roku 2006 a odvtedy je stredisko prístupné zase len autami so snehovými reťazami alebo peši. So zvyšovaním prepravných kapacít sa adekvátne budovali aj priľahlé lyžiarske trate. Ich celková dĺžka dosiahla 8 kilometrov. Tie sa začali strojovo upravovať v roku 1969 vozidlom Ratrak SR-45. V roku 1980 pribudlo nové vozidlo Kesborer PB-170DR a v roku 1986 vozidlo Mulda 120. Tieto vozidlá v roku 1997 nahradilo moderné vozidlo Kesborer PB-260D. Zlepšujúca sa úroveň lyžiarskych zariadení dávala dobré predpoklady na výchovu mladých pretekárov, trénerov a na organizovanie lyžiarskych pretekov. Najvýznamnejšou medzinárodnou udalosťou bol memoriál Janka Nováka, usporadúvaný od roku 1949. Zúčastňovali sa na ňom najlepší reprezentanti Československa. Okrem memoriálu sa organizovali aj ďalšie významné lyžiarske preteky. Majstrovstva ČSR, ČSSR, ČSFR, SR, ako aj celoslovenské preteky pre žiakov o Martinský Spiežovec, preteky zrakovo a telesne postihnutých a handicapovanej mládeže. Lyžiari z lyžiarskeho strediska Martinské hole Laco Bada, Miroslav Bobrovský, Braňo Mažgút, Mária Kvopková, Janka Štafenová, Ivan Heimschild, Petra Vlhová, ako aj tréneri Rastio Mažgút, Braňo Mažgút, Murín reprezentovali Slovensko na najvýznamnejších svetových podujatiach. Pre rekreačné lyžovanie bol daný v roku 1965 do užívania 200 metrov dlhý vlek na Podstráňach. Po skončení druhej svetovej vojny si lyžovanie vo Vrútkach udržalo svoju popularitu. Klub slovenských turistov a lyžiarov sa včlenil pod krídla Sokola. Lyžiarsky oddiel od roku 1953 vyvíjal svoju činnosť v rámci vytvorenej telovýchovnej jednoty Lokomotíva Vrútky. Zameral sa len na zjazdové lyžovanie v 2 strediskách, na Piatrovej a na Kľačianskej Magure. Prímestské lyžiarske stredisko Piatrová bolo určené na rekreačné lyžovanie. Postupne sa tam vybudovali 2 vleky, Transporta a Tatra Poma. Vďaka ľahkej dostupnosti mestskou hromadnou dopravou sa tešilo veľkej obľúbe. Stredisko na Kľačianskej Magure bolo určené výhradne pre výkonnostné lyžovanie od prípravy tréningov až po organizovanie lyžiarskych pretekov. Ako jedno z prvých stredísk na Slovensku malo od roku 1955 lyžiarsky vlek. Tým sa výrazne zvýšila kvalita zjazdového lyžovania. Vrútočania od roku 1950 pravidelne organizovali veľmi obľúbené preteky v obrovskom slalome o pohár Malej Fatry.
Celkovo sa uskutočnilo 17 ročníkov. Už štvrtý raz sa zišli naši poprední zjazdári v ťažkom lyžiarskom závode o cenu Malej Fatry na Klačianskej Magure. Medzi tohoročných favoritov závodu patrili Michal Šoltýs, Vlado Krajňák, Daňo Šľachta, Jozef Krasuľa a Oto Krajňák. Samotný závod priniesol dramatický boj o sekundy. Trať bola sťažená zlým snehom a neprehľadným hmlistým počasím. Na trati si dobre viedol Daňo Šľachta. Po nešťastnom páde štartoval znova. Dosiahol dobrý čas, no pretek skončil mimo konkurencie. Štartuje ďalší favorit, Jozef Krasuľa z Tatranskej Lomnice. Tesne po ňom štartuje Oto Krajňák. Krasuľa krásne prechádza cez celú trať. S istotou zdoláva bránky a tým získava časový náskok. V tomto vydarenom závode v najlepšom čase dňa skončil ako prvý Krasuľa časom 2 minúty 44,4 sekundy. Druhý najlepší čas dosiahol Daňo Šľachta z Demenovej časom 2 minúty 46,3 sekundy. Ďalšia významná zmena kvality súťažného zjazdového lyžovania nastala po roku 1962, keď na podnet lyžiarskych klubov z Turca a Liptova vznikla pravidelná celoštátna súťaž družstiev, ktorej vrcholom bola lyžiarska liga vo všetkých kategóriách. Táto liga fungovala do roku 1978. Toto obdobie možno označiť